Drahí bratia a sestry, všetci dobre vieme, že máj je nielen mesiacom lásky a mesiacom bezpečnosti na cestách, ale aj mesiacom alergikov. Zatiaľ čo bezpečnosť je vec čisto chimerická a láska nanajvýš relatívna, alergia sa nás drží vytrvalejšie ako lexa poslaneckej imunity. A tak sa máj stáva mesiacom, kedy básnici ospevujú vôňu orgovánu a alergici nadávajú na peľové zrnká viac ako baco na zrnká ilegálne vyvezeného obilia. Človek kýcha, kašle, slzia mu oči a zatiaľ, čo sa v máji dievčatám zapalujú lítka, alergikovi sa zapaluje hrdlo. Je to preto, priatelia, lebo ľudský organizmus je nevyspytateľný ako Ján Čarnogórsky a dokáže vám niekedy poriadne znepríjemniť život. Čo je alarmujúce, je fakt, že s májovými voľbami alergia u našich občanov stúpa. Padli návrhy, aby v každodennom okienku pre alergikov hlásili nielen to, kde aká rastlina rozkvitla, ale aj to, kde aký prezidentský kandidát prikvitol. Lebo niektoré kombinácie prachu, pelu a sprostých rečí dokážu u našich občanov vyvolať katastrofálne reakcie. Alergológovia napríklad zaznamenali zvýšený výskyt otvárača diaľničného, ľudovo zvaného aj bezkrkovec dunivý, ktorý začal rozkvítať hlavne v týchto dňoch v tzv. Hladových dolinách, kde šíri nebezpečný vírus zabúdania. Rovnako nepríjemný, aj keď menej nebezpečný, aj krásavec striebristý, latinský Myrtanus deserterus, ktorý, ako všetci vieme, sa vyšľachtil z tej istej čelade ako bezkrkovec dunivý. Táto rastlinka je síce štíhlejšia a má lákavý kvet, vyvoláva však rovnaké reakcie vrátane svrbenia dlaní. Ďalšie májovú pohodu znepríjemňujúce rastliny vyvolávajúce alergie sú pancierovník vulgárny, latinský alkoholicus aggressivus, potom holohlavec zmierlivý, latinský zálus conformis, ďalej ešte plesnivec fúzatý, latinský ešte bacchus senilis, alebo tzv. Zákrsok červený, latinský Marxus lazaris. Takýchto alergénnych rastlín rozkvitlo tohto roku v máji samozrejme viac a my sme spomenuli len tie najnebezpečnejšie. Čo je najhoršie, občan alergik si nakoniec bude musieť vybrať jednu takúto rastlinu, s ktorou bude musieť najmenej 5 rokov žiť, kýchať, kašľať a šlintať. Svetoznámy ruský šľachtiteľ a agronóm Mičurin sa raz pokúsil skrížiť ruky, chcel som povedať, skrížiť citrónovník s ruským haringom. Ako vieme, Mičurin takto vynašiel zavináč. Hoci je známe, že Mičurin bol alergický na kyslé ryby a svoj vynález odvrhol, poslúžil zavináč asi o 100 rokov neskôr užívateľom internetu na označovanie svojich schránok. Z toho plynie poučenie, že to,
na čo ste vy alergickí, pomáha iným k životu. V nasledujúcich dňoch sa odovzdajte do rúk Božích a v prípade, že ste spáchali niečo zlé, do rúk Pitnerových. Drahí bratia a sestry, vy, čo ste Česi, zostaňte v pokoji, ostatní môžu zostať v izbe.